Dnes sa nachádzame v obci Hankovce pri Humennom. Malebná obec, ktorá má 545 obyvateľov. Obec Hankovce, ktorá patrí do okresu Humenné, leží na južnej časti Nízkych Beskýd v doline Laborca. Mierne zvlnený pahorkatinný povrch Chotára tvoria štvrtohorné náplavy a flišové súvrstvia. Prvá písomná zmienka o obci pochádza z roku 1317. V obci sa nachádza aj miestna materská škôlka, ktorú sme mali možnosť navštíviť. Okolie je ideálne pre turistiku a prechádzky, pričom ponúka nádherné výhľady na okolitú prírodu. V okolí Hankoviec je možné nájsť rôzne druhy rastlín a živočíchov, ktoré sú typické pre túto oblasť. Okolie obce ponúka rôzne možnosti pre oddych a rekreáciu, vrátane cyklotrás a turistických chodníkov, ktoré vedú cez nádhernú prírodu Nízkych Beskýd.